Zmierenie alebo dobrodružstvo pri obžinkoch. Táto hra je založená na obľúbenej zápletke, zámene osôb. Grófke Eržike Hrabovskej má byť predstavený je ženich barón Lajos Kostrovecký, ktorého predtým nikdy nevidela. Eržika chce lepšie spoznať barónovú povahu, preto sa rozhodne zameniť sa za svojou spoločníčkou Miuškou. Miuška predstiera, že je Eržika, ale rovnaký nápad mal aj barón Kostrovecký. Za baróna sa vydáva jeho priateľ, inžinier Rohon. Miuška neudrží tajomstvo o zámene a prezradí, že nie je grófka. Rohon zas prezradí, že nie je barón. Lajos Kostrovecký stále nič netuší a Miuška mu ponúkne svoju ruku. Barón nevie, ako sa vyvlieť z nechceného manželstva. Je zaobený do grófky, ktorá bola prezlečená za obyčajnú rolnícku dievčinu. Až vtedy sa nad ním zútoje a povie mu pravdu. Eržika sa definitívne slúbi barónovi Lajosovi a Miuška povie áno inžinierovi Rohonovi. Zmierenie v názve hry nemá osobný význam, ale naznačuje zmierenie bohatých s chudobnými.